Zdravie. Ideme si po výhru. Minimálne rozstrel. Uvidíme. Teraz si chcel zarezať do palca. To som pomoc, nemáš nástroj. Môžem zrobiť, ja idem do toho. Kotlik je za tebou. Zatleskám ešte raz. A môžeme začať variť. Nech sa vám páči. Podľa všetkého sme sa zaregistrovali v poradí. Číslo 1 Kofola, Polanatý, číslo 2 Modrý, číslo 3 Bobríci, číslo 4 Kluci v akcii, číslo 5 Vieto, číslo 6 ja a on s ním. Nech sa páči, príjemnú zábavu. Susedia s nami. Dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala na tejto akcii, ktorá sa nesie pod názvom Deň obce Jezersko. Organizátori si pripravili pre vás veľmi zaujímavý program pre veľkých, pre malých, ktorý poteší nielen oko, ucho, ale určite aj vaše žalúdky. Dám na chvíľočku slovo pánu starostovi, nech to oficiálne zahájí všetko. Vážení susedia, milí hostia, vítam vás na dnešnej akcii a prajem vám, aby ste sa cítili dobre a týmto považujem akciu za otvorenú. Tak, ako sme si všetci všimli, od rána tu už niektorí, ďakujeme krásne za potlesk, od rána tu už niektorí usilovne pracujú, miešajú, režu a tak ďalej. Rada by som teraz poprosila Ľuba, aby predstavil, čo to vlastne je. Tak ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja vás takisto vítam na našej akcii. Je to Deň obce a zároveň 5. ročník majstrovstiev sveta, jak sme si to honosne kedysi nazvali, vo varení jezerského gulášu. Berte tomu v odzovkách, samozrejme. Ja som veľmi rád, že je medzi nami pán starosta, takže ten potlesk musím ešte raz opakovať. Kolegovno, sa mi páči. Určite nám bude prijať počasie. To sa všetci na to tešíme. Určite nám prajú organizačné schopnosti, ako vidíme pána starostu a vidíme aj všetkých nás, ktorí sme tu prítomní. Treba využiť samozrejme bufet a treba poďakovať aj našej konferenciérke, že nás tu tak pekne vedla. Takže pekný deň prajem, príjemnú zábavu a teším sa na vyhodnotenie. Ku tomu a ostatným veciam to už nechám na organizátorov. Dobre, ja sa tu ešte opýtam, keďže mám pri telefóne, pri mikrofóne. Ako je to s porotou? Už sa nejakým spôsobom vykryštalizovala? Dobrá otázka. Porotu robíme tak, jak sa to povie, s divákov. Skúšali sme rôzne spôsoby pri prvých ročníkoch, predávali sme si lístky, tušili sme, že asi tie lístky budú objektívne vyhodnotené a vhodené do osudia pod nejakým počtom, ale zistili sme, že naše súťažné družstva používali rôzne spôsoby na ovplyvnenie od dobrej chute a iných vecí, až sme prešli potom k tomu, že vyťahujeme spomedzi publika, ktoré sa nám tu schádza zhruba tak okolo povednejších hodín a vyberieme z nich 5-6 ľudí, alebo teda porodcov, ktorí nevedia, čo hodnotia, anonymne to hodnotia a teda tak nám to vyšlo najlepšie, tak to možno robíme aj dnes. Je veľmi zaujímavé, že keď nám vidie rovnaký počet bodov, robíme tzv. Rozstrel, kde je podmienka, aby v tom družstve, ktoré pije pivo na rozstrel, bola žena. Je to veľmi zaujímavý pohľad, toto potom, hlavne keď sa obleje. Tak, veľmi pekne ďakujem. Prejme všetkým súťažiacim veľa zdaru, žiadne zranenia pri krájaní a veľmi sa tešíme na ten výsledný efekt. Áno, máme čas. Máme čas, jasné. Na základ perfektný. Pred 2 rokmi sme vyhrali, takže teraz ideme zás na víťazstvo. Nedala sa prvý porod. Si nepozeral? Ale tiež bol rozstrel, ne? Bol, každý rok je rozstrel. Samovar, čo každý rok sám navarí guláš a sem tam aj vyhra.
čo mňa osobne veľmi teší, lebo najväčšiu zasluhu na to má moja žena, samozrejme, musím zdôrazniť. Neverte mu ani slovo. Keď k nám prichádzajú iné družstva, čo hodnotia, tak sme dosť rozčúlení a nervózni z toho. Ja som tu práve dohádzal posledné vajce, čo som mal doma. No dobre, doškrabal som zemiaky. Doškrabal zemiaky a pozrieme do kotlíka. Tam nemôžeš. Nemôžem? Veľmi tajné, nehorí to? Nie, dobre. Nehorí, dobre. Trikrát nám zhasol oheň dneska, Veľký vietor je. ale vieš, zlý začiatok, dobrý koniec. Čiže pozrite sa práve, milí diváci, na najlepší guľaš v Jezersku, ktorý sa práve kryštalizuje v tomto zázračnom hrnci. Nech sa pozrie, ak sa vári vyďazný guľaš. Dáme na riadnu. Dietné kraličie mäsko. Ja filmujem, on mieša a s ním pije. Ale vieš, o to robíme. Vieš, prečo to vie takto, ne? Hej, to nás má dobrý cvik. Pozri na to tie rebra. Jo, To je niečo. Jak bude dobre, ja ho dovím. Roli. Máte to? Môžeš. Toľko pohárov máte, chlapi? Tak nech sa vám podarí. Podaj by. Že by meso z tých rebroch opadávalo samo, že nemusí. No, to je ono. No, robíme ďalšie kolečko. Pozerám, že mäso ešte na stole. Ja som na stole, stále máme čas. Cibula v kotličku. Máme čas. Do tretej fakt máme čas. Presne tak, hej. Aj mucha je tam asi, Dobre, ale dobre, tak to dobre. Má byť. Proteíny. Proteíny. Na horený bočík dávajú zohrievať. No veď dobre. To je tiež to tajomstvo, nie? Miro, to bola kritika? Neviem. Neviem, či nárok dnes robíme... Žovka, nárok paravány robíme medzi kotlikami, vieš? Musíš pomaličky kotlik. Kotlik samovar. Hej, to už jasné, Ale už ľubo to správa. neplatí. Neplatí už to? Možno. Máme niečo povedať? Nechty nakrájame. Nechty. No ukáž, otvor to. Nemôžem, to je tajné. Ja viem. Ešte sa nám to... Ešte stále to nemáte pripálené? Nie, my čakáme, kedy sa to stane. Páne Bože. No. Ešte tam nie je nič. Ešte tam nie je nič. Iba meso a cibuľa. A 4 paradajky. Alebo 5. Môžeme? No ukáž, čo tam máš. Tu sa to už farbí. Tu sa už farbí. Vierko, nerudené, tak musí byť. Režeš z chleba tú horku a povieš, že to sú Výborne. Ráme koštujeme. Jaké sú rebra, bočík. Chceš vidieť rebra svoje? Buď taký dobrý. vidieť svoje rebra. Kúkaj sa sem. Áno, ale toto nám nenapadlo. Kúkaj, ale tu upriek sebe, do korení. Všetko vie. Ja, no ale kto to teraz bude vyhodnoťovať, toho neviem. Výborne. No, výborne. Tak by si povedala, že nie. No, vyzerá, že mäso už zmizlo zo stola, to znamená, už bude v kotlíku. Aj, práve sme prišli včas. Práve včas sme prišli. Pridávajú ingrediencie. No, dávaj.
Čo mi si pokúria? Nechal otvorené, nech má čas. Čože? Pero v taške v tom... v taške, jak mám to kozmetické, tak tam je pero. A od Alenky nájdi na chate nejaký starý časopis. Však trošku musím aj elektriku trošku pofotiť, nie? Toho roku robíte dva v jednom, či ja? Áno, tak to je, hej. A čo tak ste sa dohodli? Nie, lebo išli kolegov, čo so mnou varili, išli na svadbu. Veľmi nádejne. No poďme mi ukázať, čo sa tu stalo za tú... Neviem, či tam už nehorí. Hej, však to zistíme hneď. Už odišlo, ja som od... Ale nič tu nehorí. Je to akurát. To máte nadimenzované perfektne. Mesko spokojne sobie sedí. Sedí. I to píše. Tak. Tvoje rebra. Idú tvoje rebra. Dobrý deň prajem. Si sa prišiel na rebra, pozrieť, ako zlága. Všetkých hostí zdravíme predovšetkým seba, priatelia, alebo my sami sebe, jak sa hovorí. Takže je to Metaxa, je tam volejbalová lopta značky Mikasa a je tu pozornosť od obchodného domu Kika. Budeme radi teda, keď sa zúčastníte aj oslovania. Budeme radi, keď budete spolu s nami chutnať. Zdravím všetkých, zdravím divákov, zdravím hostí a veľmi sa teším na ďalších turistov. A toto, čo mu kapka z klobúka, to není pod, je to voda, len ste sa nezľakali, tak kvapka dolu. Aby ste videli, jak vyzerá guláš, nejak tu vedľa, hej. Krásny guláš. Kúkaj sa sem. Gulášik, kto pokrýva, čo tam robí? Žiadna opalená dohora. Tá pokrýva. Tu pokrývu máme od teba, Peťko, hej. To je tá istá, jak od teba, hej. My sme tu našu utopili, ale... No, a toto jak vyzerá v našom kotlíku? Krásne. Prvé miesto, na čo sa chystáte, bude naše. Nebolo počuť. Toto prvé miesto bude naše. Teraz, hej? Dobre. My máme špeciálny guláš s haluškami, takže teraz sa to takto sáde. Tak to musíš tak rýchlo, lebo potom by ste horeli. Hotovo. Umývačka. Majú umývačke hneď. Umývačka. Umývačka má. Hej, odkry ho, že postupne, že čo... Treba polievka normálne aký. Kúkaj sa sem. Taký hovedzí vývar. Už to je... Hovedzí vývar bude. Hustučke, fajn. Pre takým kozím vúčikom. Aha. To je preložené, hej? Toho roku je taký už nie je celkom opustený. No jak prikladáte do toho kotla? Rukami. Pozerám. Áno. Jedno. A iba dve šupinky. A dve šupinky, daj tri, tak. To má správnu chuť potom. No ukáž, čo to máme zase. No, už tam dali aj halušky. To je paprika pre amatérov. No. No. Čo hovoríš? Klasik? Farba krásna. Chceme tu to mesko? Nie. Potom príde. Ja som to aplikoval, hej, bo som rúbal drevo. Ja poprosím jednička, hej. Čo je rebra? Pomaličky to... Naše rebra. To je rebra. Neskutočne. Zahostili nám to, dobre. To bude mesový gulášik. Máme čo robiť. Máme. Rudo jede. No ser, na zdravičko. Sergej, no ukáž tu, náš kotlík som musel obísť. Krásne. Ideme ďalej. Super.
super. Tam aj rebra. Počúvaj, Rudo, nakúšik na spodo. Čo? No, ukážeme, čo tu máme. No, vidíš, už to má aj farbu. Áno. Už to je krásne. Pozrieme, jak to tu vyzerá. Krásne, už sú farebné kotlíky. Všetky farby, čo tam majú. Áno. Aj mesko sa tam krásne. Takže ten je tretí do týmu. Videli ste, ideme vyhrať. Aký to je kotlík, jak si to vravel, to je Kotlík samovar. Minuloročný kotlík samovar za pomoci 3 až 4 osôb dneska vykonal svoju funkciu. No, tu už vidím, že degustujú. No, ukáž. Zajímavé, že všetky guláše už sú farebné. Všetky. Zamigluj to tam. Však to je už taká hodina, že by mali byť farebné. Hej. Alebo sa mám dofarbiť? Počkaj, daj mi ho, že do nosa. Nezatočí mi ho? Zatoč mi ho. No, to je ono. To sa, robia sa štatistiky, miešaj. Štatistiky, miešači. Musia byť vidieť aj tie bohaté stoly tu. Prázdne poháriky. No tak. Čiže to je najzamestnanejší človek. Počúvaj ma, že... Ten, čo mu zhaslo a už nepodkuril. Nemôžem. Ten, čo mi povedal kamarát, čo mu zakúri, sa to vybodol. Hej, aha, ten koľko má roboty. Dám to. Je to super. Krásne. To je tvoje rebra? My krásne, buble. Super. Tu už nemáš povedať, na čo buble. To nevracíme už. Nie. No a jak to vyzerá tu, v tomto družstve? Aj, už drúlky dávajú. Som odbehol, už tam sú... Najlepší guláš. Joj, krásne. No, to je ono. Pekne miešané. Výborne, dobre. A je to? Nahodím všetko, čo dnes nájdem, do koša si vlož. Do koša si vlož. V zime v lete koše pletie, kto má taký dar. Na čo hádať, veď to viete, majster košikár. V zime v lete koše pletie, kto má taký dar. Na čo hádať, veď to viete, majster košikár. Počúvajte, vy ste asi prišli, aby na rozprávku sa pozrieť, nie? Nie? Kto prišiel pozrieť na rozprávku? Dobre, ja vám jednu takú rozprávku dneska poviem o mojom popletenom synčikovi Polepetkovi. Celý je taký, viete, aký, no. Popletený, viete z čoho? Potom na mňa pozerá, jak plete košiky, presne tak, hej, celý je taký. Ale ja vám nebudem o tom rozprávať, však uvidíte, keď príde. Tatka, čokujete ma? Tatka! Tu ste, tatka! No. Pozrite, aké mám krásne kuravice. Keď to rozumiete. Čo ty máš? Krásne kuravice. Ale to nie sú rukavice, to sú čizmy, Polepetko, joj. Čo ste to hneď nepovedali? Veď čizmy predsa patria na hony. Ale nie na hony, na nohy. Deti, no vidíte, aké ja to mám starosti. Však ja ho nemôžem ani do obchodu poslať, lebo keď to pošlem, všetko popletie. Taký je celý. Minule som ho poslala do obchodu, viete, čo mi priniesla, ani vám nehovorím, bo sa až hambím. A keď ho pošlem po vodu, tak pivo mi doniesol minule, vodu som chcela, no jak navarím z piva, nič. Poď sem, Polepetko. No? Vodu? To mi nenapadlo. No, tatka. No a čo? Veď ma volajú Polepetko, čo popletie skoro všetko. Presne tak ho volajú. Polepetko, čo popletie skoro všetko. Aj to svoje meno poplietol. Najprv sme ho volali Popletko a on z toho urobil Polepetko. Vidíte sa. Polepetko nám doniesol našu zlatú korunu. No dobre, želaj si, čo chceš. Tatka ma poslala do kráľa, aby som sa stal svetom. A hoci aj kráľom pálom. A aby som si našiel... No, Polepetko, na mňa si... Na mňa si zabudol. Muža. Mám si nájsť muža? Ty si ale moderný mládenec. Čo robíš? Čo sa
Ale keď veci sa nikto nevezme. Ale vezme, vieš aký. Čas, vole, Peťko. No chceš ma? Áno, lebo mám si nájsť nežu. Môža. Tak sa udá. Dosť, ja už viem, ja už nie som celkom popletený. Nemá sem pletaná, lebo tvoje vlasy ňovajú ako zánebudky. No tak teda, majte ma radi, keď teda majte sa radi. Manžel, tak ja pôjdem do dôchodku, jasne. Aj Darechu mi treba? Nemusíš už, hotovo, odstavené. To je družstvo. Modrý, Družstvo modrý. Áno, sme modrí. Modrý z veľkej, veľký modrý. Tu sme. Jaro. Ale ako vždy by sme... Jaro, vy už vydávate? No tak ešte sme nevyhodnocovali. No dačo ešte ostalo v kotlíku. Jak to pôjde do hrnca, on nechce piť. Čiže si prišiel, lebo už by nebolo. No veď nebolo by. Ja už som 5 predal. Pravidlá. Bez Pozrieme tu, kotlík samovar sa dováril tiež asi už. Odstavený. To je chata Poľana. Tu je toľko rečí a guláš nič, a guláš nedovarený. No ukáž. Však tu nič není, je tam dačo? Á, dačo tam je. Neboj sa, neboj, mám pevné. Ramie. Nerobíme guláš, ale guláš, nie? Nech je to husté. Áno. Prosím vás, hľada sa majiteľ tohto kotlíka. Čo tu tečie? Čo tu tečie? Nezvestní sú, ale poradím. No ukáž, finito, zavreto, dokončené. Dá sa na to pozerať? Dá sa, dá. To je môj minuloročný kotlík toto. Hej, ale tak vyťazný, nie? No vieš. Ale nie je vyťazný tento rok. Uvidíme. Luciana, ty máš? To hore. Už to bude. Počkej, ty to otočíš, že by si to videl. Ja to vidím. Chceš to aj z profilu? Kluci v akcii. No, odpor kotlík, kluci v akcii, čo ste vy navarili. Rebra. Naše rebra, knedlík. Boli vaše rebra, boli. Krásne. A čo, však vy tam nič nemáte? No čo by tam mali mať? Čaká majú len guláš. Však vám, keď tam rebra vyťahneš, to ty tam nemáš nič. No ale my aspoň na čo vyťahneme a vy ste už doťahali. To je dieta. Tu sa pozri sa, tu keď vidíš na lyžiče, naložené. No zamiešajte. No zamiešaj. Čo je ale... No, miešaj. Dačo Mareku? No vyskúšaj. Na odvírajú? No hej, no. Sačková polievka v dvoch. Dva v jednom. Náš kotlík ešte. Až po finále. No, už je finále, zamiešaj. Ale oni všetko pripomenú, aj tak sa môže Výborne, krasota. Ja, on a s ním. Meno sa, ja som aj nevedel. No veď. Ja viem. Jezerský guláš 2015. Počujeme sa? OK. 7 družstiev. Prvý, ktorý sa zaregistroval, bola Kofola Poľana, tým. Druhý, Modrý. Tretí, Bobríci. Štvrtý, Kluci v akcii. 5 a je to. 6, ja a on. 7, Penzión Grúnik. Jezerský guláš si žiada rozhodcov. Teraz sa pýtam, koľko z nás by bolo ochotných si sadnúť na lavicu, na trestnú lavicu a zodpovedať? Klasická otázka. 5 porodcov. Excel nám vytlačil tabulku, kde máme 5 miest pre 5 rozhodcov, takže aby som poprosil ľudí, ktorí majú ochotu, nech dvihnú ruku. Zatiaľ za jedného, možno sa dá počítať za dvoch, to je pravda. Systém bude hodnotený tak, ako každý rok, po skúsenostiach z ostatných rokov. Robíme to tak, že hodnotíme od 1 do 5, ale naopak ako v škole. 5 znamená najlepšie, 1 znamená najlepšie. To nádobá svoje číslo. Rozhodcovia nebudú vedieť, aké číslo, aké družstvo má pridelené. Dobre? Súhlasíte s tým? Schválili sme to. Žíri teda súhlasí. Výborne. Ja pôjdem teraz medzi jednotlivé družstva s týmito miskami, kde nebudú vedieť, od ktorého družstva, ktorý guláš beriem. Ja im to donesiem. Oni majú tabulky, podľa ktorých budú hodnotiť.
Pozor, cítim, kde si nejaké spálenisko, nehorí niekomu guláš, alebo niečo také, pozor. Sledujte svoje guláše, keď ste ho rozdali. Pozor na nože. Není dôležité zúčastniť sa, dôležité je sa vyhrať. Alebo je to omyl? Chleba, chceme chleba? Ďakujem, tí, čo potrebujú chleba, ďakujem pekne Danovi Urdikovi. My máme mäso, to povedala baba. Kto má trojku? No ja mám trojky. Trojka zľava. Hodnotíme znova trojku. Je to vážne, je to dramatické. Ja by som to tak nerobala. Posledná kontrola. Dobrý guláš, nikdy Martin je spokojne vyrovnaný človek, ktorý vie, čo chce. Takisto vyrovnaný. Dvojka. Trojka, viac menej rozhodnuté. Dvojka, zápis sa ešte robí. Jednotka, zápis urobený, ešte váha. Bojujeme o tretie miesto. O druhé bude ďalší rozdiel. Takže, obidva piva musia byť vypité do dna. Kto vypije prvý, vyhráva. Teraz! Hop, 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 hop. Modrý, ďakujem veľmi pekne. Ja sa ospravedlňujem, ale tak ako vždy. Modrý zostanú, berú sa za ďalšie miesto. Chceš máš pivo? Také malé doniesli, vraj. Dajme. No dobre, nebudeme to naťahovať zbytočne. Každý rovnako. Dobre, máme pivo. To sa mi páči, spravodlivosť je len jedna. A teraz čo? Takto vyzerá na Jezersku, podelíme sa aj s tým posledným. Chcete aj lyžičky ku tomu? Takže teraz! A je to jasné. Áno, Gorel vyhráva. Takže máme druhé miesto. Takže teraz nastávalo to najhlavnejšie. Máme víťaza, je ním družstvo, ktoré sa označilo dneska pod názvom Kluci v akcii. Takže poprosím víťaza Kluci v akcii. Musím priznať, že to bol dlhý, ale úspešný boj. Preto ich pre istotu. Horvát! Družstvo Horvát, Kluci v akcii. Sú to typickí športovci. Každý deň v krčme. V každom prípade teší ma to, keď môžeme rozdať cenu. Želám všetko dobré, veľa šťastia, zdravia. O rok znova. Ďakujem veľmi pekne. Zatleskáme im. Ďakujem pekne za gól. Majte sa. Taška. Ďalšou hodnotnou cenou. Hugo Čaka, hej. Hop, hop, hop. Ďakujeme za najlepší guláš roku 2015. Ste majstri sveta, aspoň tu na Jezersku. Ďakujem pekne. Ďakujeme týmto, samozrejme aj Polotu, ďakujeme